Počúvate podcast Trnavského rádia. Keď do vyhľadávača napíšete slovo selfie, tak vybehne vám za pol sekundy niekoľko miliónov odkazov. Áno, selfie je v súčasnosti mimoriadny fenomén, zrejme ešte veľmi dlho bude. Prečo ale zahlcujeme sociálne siete fotografiami seba samých? Prečo je to tak? Na túto tému by sa určite dala napísať aj dizertačná práca, možno ju niekto napísal, odo mňa ju nečakajte. Teraz vám len porozprávam, respektíve odovzdám vám niekoľko zaujímavých informácií o selfiečkách. Veľmi často sa s nimi spája meno Robert Cornelius. Bol to Francúz, ktorému sa pripisuje autorstvo prvého autoportrétu fotografickým aparátom. Stalo sa tak už v roku 1839. Táto fotografia sa dá nájsť, je dosť rozmazaná. Prečo? Lebo Robert Cornelius sa okrem iného musel pozerať do objektívu 10 minút. Prečo si robil takýto autoportrét, som sa nedozvedel. Možno chcel usporiť, jednoducho fotografovanie seba samého predsa len nič nestojí. Ale toto určite nie je dôvod robiť si dnešné selfiečka. Jedným z často uvádzaných dôvodov odborníkov je narcizmus, prípadne aj chorobná nesebakritickosť. Jedinci, ktorí si robia často selfie, si pripadajú jednoducho neodolateľní. To je psychologické vysvetlenie. Mnohí psychológovia to takto vysvetľujú. Britský spisovateľ Jonathan Freedland vo svojom komentári k slovu selfie napísal, že narcizmus, ktorý razí z každej selfie, len maskuje túžbu po kontakte. Selfie, ako mnoho ďalších prejavov v digitálnom svete, je o výraze ja, ale oddaľuje aj občas zúfalú túžbu po objavení nás. Píše ďalej tento Jonathan Freedland. Pri celebritách, politikoch a inak známych osobách je to jedna z možností, ako si udržať záujem fanúšikov. Je to určitá forma seba prezentácie, keď amatérske snímky poskytujú divákom väčšiu ilúziu, väčšiu dôvernosť a priblíženie sa k súkromiu idolov. Tínedžeri podľa psychológov sa tak zas môžu priblížiť nejakým módnym trendom. Mladí robia rôzne grimasy, ukazujú svoje dokonalé a aj nedokonalé tela v pekných šatách, plavkách, spodnej bielizni, v najrôznejších pózach na rôznorodých miestach. Dievčatá sa hrajú na zvodné sexy modelky, chlapci na svalnatých, fešných alfa samcov. Keď som si čítal rôzne štúdie o selfie fotkách, tak v ich závere takmer všetkých bola veta: základné pravidlo v selfie fotkách platí, všetkého veľa škodí. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk